Ahojte, pridám vám len taký malý update. Frézoval som vlastne uchytenia na ruky, na prsty, na tie nadstavky, takže vám ukážem, ako som to robil. Robím to takou malou frézou, v podstate ručne. Vždy si to pekne vymerám. Mám takéto malé pravítko z Lidla, na ktorom sa dá nadstaviť ten doraz, že človek to má rovnakú mierku na všetko. Z jednej strany myslím 21 cm, 21 z druhej, tým pádom mi zostane rúčka, ktorá má asi 9 cm na dĺžku a frézujem to takouto fréskou. Je to malá ručná frézka z Lidla, na takéto účely úplne postačuje a frézuje dobre. Ten nadstavec je myslím 20 priemer, ktorý tam mám a idem dovnútra zhruba 5-6 mm. Úplne to stačí na tie prsty, aby to človek vedel nadvihnúť, aj keď je to plné medu. Tá freska je baterková z toho Lidla, funguje veľmi dobre a zvyčajne by som to robil vonku, ale keďže je zima, tak som to robil vo vnútri, tak preto tam mám ten vlastne odsávanie na vysávač. Vždy si to takto ešte prebehnem trošku šmirglom, aby to vyčistilo a myslím si, že je to taký pekný úchyt. Ešte by som chcel povedať, že ideálne by bolo, aby tá drážka bola na spodnej strane otvorená, aby mohla v podstate vytiec voda, lebo takto sa tam bude trošku možno, že vody zbierať. Ale ak máte úle povedzme pod strechou, tak to určite nevadí. Mne sa to osvedčilo, zatiaľ to tam nehnie, treba to len dobre natrieť. Niektorí včelári ešte robia tie uchyty tak, že si tam v podstate priskrtkujú nejaký kúsok dreva, len to vystupuje von a keď sa to vlastne dáva na seba alebo sa s tým manipulujeme, tak môže to zavadzať. Takto je to podľa mňa lepšie. Tak fajn, je to taká jednoduchá operácia. Držte sa, nech sa vám darí a musím sa už spustiť do tých styrodorových úlikov, ktoré ukážem na budúce. Keď sa mi podarí, tak by som pridal aj rozmery, že by sa to dalo podľa toho aj poriadne skonštruovať. Tak, keď nemáte, pridajte ešte odber, aby ste to nezmeškali.